Toto sú pravdepodobne najdramatickejšie letecké zábery povodní na Slovensku. Po neriadenom pretrhnutí hrádze pri Markovciach sa vylieva Ondava. Rieka už niekoľko dní nekontrolovateľne tečie do polí v okolí Trebišova. Pod vodou sú aj domy. Presúvame sa ďalej na západ, smerom ku Košiciam. Toto sú Kostolany nad Hornádom. Podmýtá trať, evakuované domy. Podobná situácia je aj v Čani, Geči, v Nižnej Myšli, na juhu Košíc. Voda zalieva obce a dediny aj ďalej smerom na západ. Takto to vyzerá v okolí Veľkého Krtíša, Šiach, Šurian, Želiezoviec. Všade rovnaké obrázky, už niekoľko dní len samá voda. A toto je váh medzi Hlohovcom a Piešťanmi. Hoci je to veľmi regulovaná rieka, aj tu sa vylieva zo svojich brehov.